Keď vám investičný poradca hovorí o poplatkoch pri investovaní, mali by ste zbystriť pozornosť. Veľa ľudí sa o ročné poplatky vôbec nezaujíma a je to veľká chyba. Okrem poplatku za riadenie, tzv. Management fee, napríklad vo výške 1%, čo je priateľná hodnota, si niektoré spoločnosti účtujú aj poplatok zo zisku vo výške 10 až 15% a to je teda samozrejme veľmi drahé. Poďme si to detálne rozobrať, aký vplyv majú poplatky na vašu investíciu. Vítajte pri ďalšom investičnom videu, kde sa pozrieme na to, aký vplyv majú poplatky zo zisku na hodnotu portfólia z dlhodobého hľadiska. A kto ma ešte nepozná, tak volám sa Lukáš Chladný a aktívne pôsobím na finančnom trhu od roku 2018 a už počas štúdia na vysokej škole ma oblasť investícií najviac oslovila a práve preto som aj písal diplomovú prácu práve o investíciách, o tom, že čo sa oplatí, čo sa na druhej strane možno neoplatí. A práve aj tieto skúsenosti použijem v dnešnom videu. Poďme na to. Za viac ako 8 rokov aktívnej práce som sa stretol so stovkami klientov a videl som rôzne investície, poplatky a nastavenia produktov. Čo ma vie vždy opätovne šokovať, je to, aké vysoké poplatky niektoré sprostredkovateľské spoločnosti účtujú klientom. Okrem extrémne vysokých vstupných poplatkov, ktoré sú na úrovni možno 3, 4, dokonca aj 5%, sú oveľa väčším problémom ročné poplatky. Samozrejme, nikto nemôže pracovať zadarmo, ale všetko musí mať nejakú svoju mieru a hranicu. Vo všeobecnosti sa hovorí, že ročný poplatok do úrovne 1% je v poriadku. Ako náhle je poplatok vyšší, alebo dokonca sa k nemu pridá ešte poplatok zo zisku, už by som to nazval aj úžerou a takýmto spôsobom, ak klient investuje, tak je to pre neho naozaj veľmi, veľmi drahé. Vysvetlíme si prečo. Poďme sa teraz pozrieť na to, aké veľké rozdiely vedia urobiť ročné poplatky, ak sú vyššie ako 1%, alebo okrem ročného poplatku si poradca alebo spoločnosť účtuje aj poplatok zo zisku. Toto porovnanie obsahuje reálne výšky poplatkov, s ktorými sa bežne stretávam, ale menovať spoločnosti nemôžem, takže si ich môžeme označiť ako spoločnosť 1, 2, 3 a 4. Príklad budeme modelovať pri hrubom výnose 10% ročne a rôznych vkladoch a rokoch, aby úlohu zohrali len poplatky a nie výnosy. V tabuľke v ľavom stĺpci môžete vidieť vklady do investovania. Je tam simulácia či už len mesačného vkladu, alebo jednorázového vkladu, alebo kombinácia jednorázového vkladu a mesačného vkladu. Na hornej lište teda sme si rozdelili každú spoločnosť jednotlivo a priradili sme im rôzne výšky poplatkov. Prvý stĺpec, teda spoločnosť 1, simuluje prepočty s ročným poplatkom 1%. Rozdiel oproti percentu znamená to, že o koľko eur nainvestuje klient menej, ak by investoval napríklad v spoločnosti 2, 3 alebo 4. Čiže ak by, dajme tomu, klient investoval 100 eur mesačne na 20 rokov, tak pri poplatku 1% by nainvestoval 64 345 eur. Ak by mal klient nie 1%, ale 2% poplatok spoločnosti 2, tak by nainvestoval o 7079 eur menej a ak by, dajme tomu, mal poplatok 1,23% ročne a zároveň by sa mu účtoval poplatok 12,3% zo zisku, tak ten rozdiel by bol až viac ako 10 000 eur. Posledná spoločnosť 4 má kombináciu 0,7% ročného poplatku a 15% poplatku zo zisku. V tomto prepočte by klient nainvestoval takmer o 8400 eur menej. Ak by sme zvýšili vklady, napríklad 20 000 eur jednorázovo na 20 rokov, tak pri 1% ročnom poplatku by bola nainvestovaná suma
približne 112 000 eur. Ak by sa tomuto klientovi účtoval nie 1%, ale už 2% poplatok, nainvestoval by o takmer 19 000 eur menej a dostal by sa teda na úroveň 93 219 eur. Ak by mal poplatok či už ročný, alebo aj poplatok zo zisku, teda vo výške 1,23% ročne a 12,3% zo zisku, tak by nainvestoval až o neuveriteľných 26 500 eur menej a jeho teda investícia by mala hodnotu 85 600 eur. V prípade, ak by mal poplatok spoločnosti 4, tak jeho nainvestovaná suma by bola výrazne menšia, a teda o 22 000 eur menej. V prípade, ak by klient investoval 300 eur mesačne na 30 rokov, čiže natiahli sme investičnú dobu o 10 rokov, tak pri spoločnosti, ktorá si účtuje iba 1%, tak by nainvestoval 514 314 eur. V prípade, ak by bol 2% poplatok, tak klient by nainvestoval 89 000 eur menej. Ak by, dajme tomu, bola kombinácia spoločnosti 3, tak by klient nainvestoval až o neuveriteľných 124 000 eur menej, čiže tie poplatky naozaj veľmi výrazne ovplyvňujú to, že koľko klient nainvestuje, a posledná spoločnosť 4, tak tam by ten rozdiel bol takmer 105 000 eur. Ak by sme použili do prepočtu kombináciu 20 000 eur jednorazový vklad a 300 eur mesačný vklad na dobu 30 rokov, tak pri spoločnosti, ktorá by si účtovala 1% poplatok, by bola nainvestovaná suma takmer 780 000 eur. Pri spoločnosti 2 by to bolo o 153 000 eur menej, pri spoločnosti 3 dokonca až 212 000 eur nižšia suma. To sú naozaj obrovské sumy. A pri spoločnosti 4 by to bolo takmer 180 000 eur. Takže tie rozdiely sú naozaj že obrovské a vôbec nie je jedno, aký máte ročný poplatok, prípadne, či okrem toho ročného poplatku máte aj poplatok zo zisku. Pri mojej práci naozaj častokrát upozorňujem na tieto problémy, ktoré stoja klientov tisíce, 10 000 a niekedy až stovky tisíc eur. Rovnako je to aj pri klasických podielových fondoch v bankách, ktoré sa ponúkajú na každej pobočke. O porovnaní s bankami som natočil aj video a môžete si ho pozrieť. V popise videa prikladám link. A ako si obhajujú poradcovia, spoločnosti a banky vysoké poplatky? Hovoria niečo v zmysle: môžeme si účtovať vyššie poplatky, lebo klientom zarobíme viac. Alebo pokiaľ klientom nezarobíme, tak si poplatky nestrhneme. Toto má aký význam, že by klienti išli investovať a nechcú zarobiť? Keď detálne študujem investičné portfólia, tak niekedy natrafím na takmer totožné portfólio, ako mám ja pre klientov, ale majú 2 až 2,5 násobne vyššie poplatky. Pri takomto portfóliu argument, že zarobíme klientom viacej, vôbec neobstojí. Keďže investujeme do rovnakých ETF fondov, alebo hovoria, že investujeme do zlata, ktoré zarobí viac ako akcie, prípadne hovoria, že budú presúvať majetok z akcií do zlata a opačne. Za prvé je výnos zlata dlhodobo výrazne menší ako akcie alebo akciové ETF fondy. Zlato zarába okolo 6% ročne. A za druhé, časovať trh, čiže presúvať majetok hore-dole z jednej investície do druhej, sa skoro nikdy nevypláca a častokrát sú s tým spojené aj transakčné poplatky a tým pádom sa nám tá investícia predraží. Koho by zaujímali rôzne rady ohľadom investovania, financií, ekonomike, na čo si dávať pozor, na druhej strane čo môže byť nejaká príležitosť, tak si ma môžete pridať aj na sociálnych sieťach, či už Instagram alebo Facebook, kde pravidelne pridávam kvalitný finančný obsah. Ak by ste chceli so mnou začať investovať alebo sa len poradiť ohľadom investovania, pokojne mi môžete napísať. Prikladám na seba kontaktné údaje. Ďakujem za pozretie tohto videa a vidíme sa na budúce. Nech sa vám v investovaní darí.